poďme spoločne podporiť náš tým Spartak Trnava a užiť si spoločne zápas. Čaute ľudia, som Matej a vítam vás z nového videa. A dneska tu máme ďalší zápas FC Spartak Trnava. A dneska je to najvyhrotenejší zápas na Slovensku. Je to najznámejšie, najväčšie a najkontroverznejšie derby. FC Spartak Trnava versus ŠK Slovan Bratislava. Čaká nás vypredaný štadión Adama Latinského. Do posledného miesta vypredaný, pokiaľ to kapacita dovolila. Takže verím, že atmosféra bude veľká, atmosféra bude fantastická a že diváci poženú svoje oba týmy k víťazstvu. Ja verím, že Trnava bude tá úspešnejšia, že Trnava prelomí prekliatie zápasu so Slovanom a že dneska zvíťazí. Ak sa vám video páčiť, dajte like, odber a zvonček na tento kanál, ideme na 1000 odberateľov. Tu je ten odber, daj ho, klikni na neho, veľmi mi pomôže každý komentár, like, zdieľanie. Užite si video a my poďme do Trnavy, poďme na zápas mesiaca, na derby, na ktoré sa nezabúda a ja verím, že Trnava to zvládne. Trnava do toho! Pánovi Michalovi Kravskému, prezidentom klubu Petrom Markom a generálnym manažérom Martinom Hudecom. Ešte raz zo srdca ďakujeme. No a teraz poďme spoločne podporiť náš tým Spartak Trnava a užiť si spoločne zápas. Červenú hánzu.
Uha, je. Tak to jsem ještě nežral. 드러나와 롯데요 드러나와
Brava, do teo. Aby nepoužívali pyrotechniku, ešte raz opakujem, prosím fanúšikov, aby nepoužívali pyrotechniku, ešte raz, žiadne pyro, ďakujem. Není. Chlapci, tak to sú v centre toto. Jeden poradný center, to piče. Aj to nedokážu.
Dámy a páni, toto bolo najhoršie derby, aké som zažil. Dámy a páni, toto už bude pre toto video všetko. Ja už som doma, už je druhý deň. Ja už skutočne som nemal večer po zápase náladu točiť ten záver videa, alebo vo mne cúmali emócie, cúmajú vo mne emócie doteraz, bohužiaľ, alebo záslužne. Nemyslím si, každopádne FC Sparta, ktorá má doma z ŠK Slovan Bratislava, prehrala 0-2, nestrelila ani gól. Celý ten zápas bol hodne zvláštny, bol tam plno kontroverzných chvíľ, červená karta Mikoviča v prvom polčase pomerne zvláštna, hodne zvláštny prvý gól, za mňa rozhodca ten zápas úplne nezvládol, nech sa na mňa nikto nehnevá, ale proste takto sa zápas a veľké derby, najväčší na Slovensku, proste nerozhoduje, nech sa na mňa nikto nehnevá. Bolo tam plno nadávek, bolo tam plno rôznych nadávok a urážok z jednej strany na druhú stranu, v porádku, OK. Dva fanúšikovské tábory, krásna atmosféra, krásne choreo. Bohužiaľ, ako ste asi videli, tak som nebol v Trnavskom kotli, keďže tie lístky som kupoval prakticky na poslednú chvíľu a tým pádom samozrejme do kotla už miesto nezostalo, takže som bol vedľa slovanistov. Bohužiaľ, aj kvôli tomu sa mi nepodarilo natočiť nejaké luxusné zábery zo slovanistickej strany. Ja verím, že na budúce v ďalších zápasoch sa to zlepší a niekedy na ďalšie derby, ktoré bude v Trnave, sa dostanem na lepšie miesta, kde uvidíte môj pohľad nielen na trnavskú stranu, ale práve aj na slovanistickú. Každopádne, to bude pre toto video všetko. To bude pre derby ŠK Slovan Bratislava, FC Sparta Trnava s poradovým číslom 177, úplne všetko. Majte sa krásne, užite si vyššieho dňa. Ak ste ten like, odber a zvonček ešte nedali, tak ho dajte. Tu si môžete pozrieť nejaké ďalšie videá. Majte sa krásne a my sa vidíme na budúcej už ďalšie videá. Čau.